Príjemné utornejšie popoludne všetkým divákom Ústie TV a najmä priaznivcom hokejbalu, pretože v Košiciach sa odohrávajú majstrovstvá sveta v hokejbale aj v ženskej kategórii. A my budeme už o pár sekúnd svedkami určite zaujímavého stretnutia konfrontácie medzi slovenskými reprezentantkami a českými súboja, ktorom ide oveľa, treba sa dostať do tej hornej trojky a momentálne s Českou republikou máme nároveň 5 bodov a tak je to veľmi dôležitý zápas pohľadu oboch mužstiev a český reprezentačný trenér Mannhardt pred šampionátom povedal, že jeho zverenkyne sa s najväčšou pravdepodobnosťou pobijú o medaily z Kanadova USA, ale radi by sme im to prekazili. Tu sa už pozrieme na českú súpisku, veľa mien, veľa známych aj z predchádzajúcich šampionátov. Je dôležité povedať, že do bránky s najväčšou pravdepodobnosťou pôjde Zechovská Katežina. A na našej strane by to mala byť Dominika Tabáčková. Uvidíme, čo bude realitou, ako to napokon dopadne a na koho sa tréneri spoľahnú, kto bude kryť brány. Ale v každom prípade musíme povedať, že to preženieme miernym favoritom sú české reprezentantky a našou úlohou bude ich dnes prekvapiť. Ak sa pozrieme na to, ako to dnes tréneri zložili do brány, pôjde Dominika Tabáčková, ktorá by mala kryť chrbát Daniela Zuziaková. V hre potom v prvej formácii 24 Pravlíková, 93 Gaborčíková, 25 Kolcunová, 17 Veličková a 56 Staroňová. V druhej formácii s 19 Turčániová, s 80 Štrbáková, 72 Záňová, 15 Hajníková, 97 Vršková. V tretej formácii 91 Žitňanská, 9 Zurinová, 18 Dobošová, 12 Suráková, 13 Palová. No a v štvrtej formácii so štvorkou Šulíková, 87 Záborská, 16 Nemečeková, 8 Šimnová, 7 Leskovianská a 79 Gauríková. To by mala byť naša zostava. A vidíme, že naozaj do bránky pôjde aj hneď od úvodu najmladšia z brankárok Dominika Tabáčková. Budeme sa musieť snažiť vyvarovať najmä chýbam v zadných radoch, aby sme neprepadávali. Preto len to skóre máme momentálne pasívne 6-7. Naopak české reprezentantky výrazne aktívne, iba dva inkasované góly v troch stretnutiach, takže veľmi ťažko sa nám s najväčšou pravdepodobnosťou bude prechádzať cez obranu českej reprezentácie. A určite si budeme musieť dávať pozor najmä na Kristinu Kautonkovú, ktorá s číslom 98 v českom trese bude opäť spolu s Anetou Ledlovou, to je 71, hrať prím. A my sa budeme spoliehať na to, že či už Miške Vrškovej, alebo aj ďalším a zápas vyjde o čosi lepšie, ako by sme možno na začiatku očakávali. V každom prípade tými hlavnými adeptami na medaily v tejto ženskej kategórii sú Kanaďanky a Američanky, ktoré opanovali aj kanadské bodovanie. Becky Dobsonová troch zápasov, 4 kanadské body, rovnako ako jej krajanka Julia Bronson alebo Taylor Steadman. V každom prípade čaká nás teraz úvodné vádzovanie tohto stretnutia. A Veličková sa bude snažiť hneď na úvod spolu so svojimi spoluhráčkami uspieť. V tejto chvíli sa začal zápas ženského pavúka alebo ženskej skupiny, v ktorom slovenská reprezentácia privítala Česku. A my s nádejou budeme pozerať na to, ako sa bude dariť dievčatám alebo ženám v modro-bielo-červenej kombinácii s prevahou modrej. Na opačnej strane rovnaká trikolóra aj v podaní českých reprezentantiek, ale s prevahou červenej. A zdá možno konštatovať, že dnes to môže byť aj o čosi tvrdšie v osobných súbojoch. Ale musíme si dať pozor, aby sme hneď v úvode zbytočne neinkasovali a túto situáciu sme ustali s veľkým šťastím, pretože tam české reprezentantky mali obrovskú príležitosť a hneď na úvod sa mohli tešiť aj z gólu. Našťastie to naša brankárka ustala, ďalšia situácia pred našou bránou, tak
Máme tam odkryté miesta, predtým Lucia Manhartová, po nej v tejto chvíli a Janeta Ledlová a v dobrých príležitostiach. Ale zdá sa, že sme ten úvodný tlak českých reprezentantiek ustali. V každom prípade prestriedania, ďalšia chybička v našej hre, ktorú mohla potrestať Lucie Kubinová. Opäť strácame puk a teraz blokovaný strelecký pokus, ktorý tam inkasovala jedna z našich hráčok po strele Barbory Patočkovej. A to tam naša reprezentantka dostala. Veľmi bolestivo. Ale tu ešte raz tie obrovské príležitosti, ktoré mali české reprezentantky. Toto bola Lucie Manhartová. Tu pre zmenu v dobrej pozícii Kristina Kaltonková. Tak zatiaľ ten úvod naznačuje, aký bude mať dnešný zápas približne priebeh. České reprezentantky budú tlačiť na pilu a my sa s najväčšou pravdepodobnosťou budeme spoliehať na rýchle protiútoky, ktoré dúfajme, že sa nám budú naskytať a budeme z nich mimoriadne efektívni, pretože zrejme veľa šanci na ohrozenie českej brankárky Kateřiny Zechovskej mať nebudeme. V tejto chvíli opäť strácame loptičku, tam trošku pomalší pohyb a našich, a najmä taká trošku laxnosť zo strany Turčániovej. A teraz ďalšia príležitosť, opäť v tom malá hokejku Barbora Patočková. Najmä ubranenie tých produktívnych hráčov, či už Kaltonkovej alebo Ledlovej, bude veľmi dôležité. Ten zvýšok, nechcem povedať, že je o triedu slabší, ale jednoducho táto formácia českých reprezentantiek je jednoducho na nezastavenie. Zatiaľ prakticky od úvodu hráme bez loptičky. Mendola Přibylová veľmi ľahko získala loptu, ktorú poslala v zápätí smerom dopredu. Teraz sa tam veľmi šikovne Držmišková stiavala do nášho pásma a teraz sa bráni modrú čiaru. Hra prerušená. Zaškrtnutá loptička v rohu klasická, v rohu hracej plochy, aby sme boli presní. No je potrebné, aby sme sa nedostali pod nejaký súvislý tlak, ktorým by si české reprezentantky dokázali ešte viac zvýšiť svoje sebavedomie. Opäť zblokovaný pokus tentokrát Petri Hercigovej. Sme sa pozreli do útočného pásma, chcelo by to vystreliť a pekná kombinácia na konci, ktorej sme sa však netešili, pretože tam Šimnová v dobrej pozícii minula, ale to sú práve tie situácie, na ktoré by sme sa mali spoliehať a takto nejak šikovne vyráža dopredu. Tam Nikola Nemčeková krásne posunula Šimnovej. Tá je opäť pri loptičke, ale tá poskakuje a ťažké ju spracovať. Tak z ničoho nič sme mohli udrieť my a zaskočiť české superky. To bola naozaj veľmi dobrá súhra. Najmä táto prihrávka, ktorá našla Nikolu Nemčekovú a škoda, že Kristina Šimnová to zdvihla možno čosi vyššie. V tom prípade stále v platnosti, bezgólový stav 0-0. Po dohratých takmer 4 minútach. No a hrať sa naozaj v rukavičkách nebude. To sme teraz ukázali Češkám, ale Češky nám ukazujú ofenzívnu tvár, zachránila náš konštrukcia brány. Stále loptička v hre, stále ju nedokážeme dostať do bezpečia. Až v tejto chvíli sa ocitla za bránou. Tam má Aneta Ledlová, opäť mala čistú golovú príležitosť. V tejto chvíli obe mužstva striedajú za brankou Kateřina Němcová, ktorá to posúva ďalej na Syrioskovú. Opredu v tejto chvíli ide už aj Škurpíková, ale ďalej sa nedostala. Pri tomu stále v strednom pásme súboj loptičku. A
Baru teraz máme k dispozícii, ale musíme naďalej veľmi úporne bojovať o to, aby sme sa dostali pred Katežinu Zechovskú, ale tu ešte raz ten obrovský závar, ktorý nám tam české reprezentantky pripravili. Lucie Kubinová tam sledovala najskôr prácu Anety Ledlovej, potom sa aktívne do toho zapojila, ochránila nás aj konštrukcia brány. A skorovať sa nepodarilo ani Barbore Patočkovej, ktorá sa tam ocitla rovnako tak v dobrej pozícii. Takže stále 0-0, stále sa pokračuje za vyrovnaného bezgolového stavu. Teraz Žitňanská. Šikovne si to o mantinel, teraz ho hodila Tamara Dobošová. Stále Tamara Dobošová, ale teraz odpadla od toho súboja. Na druhej strane musíme dávať pozor aj na breakové situácie, ktoré sa môžu naskytnúť českým reprezentantkám. A teraz Lucie Manhartová mala trošku problém spracovať loptičku v strednom pásme, ale už tam má podporu svojich spoluhráčok vnútri útočného pásma. A za bránkou nás trošku Češky dokázali prehrať. A potrebujeme loptičku dostať preč spopred našej brány. Opäť kombinácia dvoch najlepších českých hráčok do týchto chvíľ. Máme problém obrániť Barboru Patočkovú. A v momente, keď je tam Lucie Kubinová, je to pre nás veľké nebezpečenstvo. Obe sa vidia prakticky naslepo, videli sme to aj pred malou chvíľou. Nádherná výmena. A zatiaľ s vypätím všetkých síl držíme ten bezgolový stav. To treba povedať, že české reprezentantky majú výrazný navrch. Teraz menšie nedorozumenie medzi našimi dvoma hráčkami. Trošku pomalšia reakcia Gabriely Žitňanskej, ale hra je v tejto chvíli prerušená. Tu ešte raz tá nádherná výmena a skvelý zákrok Dominiky Tabačkovej. To bola čistá gólová príležitosť, ktorú mala Lucie Kubinová. A zatiaľ Dominika Tabáčková zavrela kasu a stále stretnutia je aj po odohratých 7 minútach bezgolový. Teraz strela z väčšej vzdialenosti. Ešte stále sa musíme mať na pozore. Teraz tam má Patricie Škorpíková. Dela robí problémy našim. No a v zápäti súbe za našou bránou. Tam sa veľmi dobre Petra Kvásničková dokázala vymaniť z područia našich hráčok. Opäť práve Kvásničková, ktorá sa dostávala do streleckej pozície. Ale dokázali sme tento strelecký pokus zblokovať a poďme dopredu. Aj so šťastným Nemcová skúsila takúto strelu tesne nad plochou. Ešte jedna loptička, tak teraz sa dlhší čas držíme v útočnom pásme. Ešte snaha udržať sa tam, ale už sa nám to nepodarilo. Tam Petra Pravlíková už loptičku netrafila. A teraz zbytočná strata na našej strane. Musíme si dať pozor, Manhartová, ktorá Hýri aktivitou v vode, vypracovala svojim spoluhráčkam dobré príležitosti, ale opäť pochválime Dominiku Tabáčkovú za to, ako ustala túto situáciu a to, že loptičku nejakým výrazným spôsobom nevyrazila pred seba. Tu ešte raz strelecký pokus Nikoly Nemčakovej, ale oveľa väčšie šance boli na opačnej strane. Tu tá backendová koncovka a Dominika Tabáčková loptičku podržala. Teraz naše aktívne napadanie. Rozohrávky českých reprezentantiek, výborne Hajníková. Stále Hajníková, čaká tam na podporu svojich spoluhráčok, pribehla tam Zaňová.
ale už hráme bez loptičky. Napriek tomu sa držíme v pásme a teraz sme mohli aj nebezpečne strieľať. Neúplne ideálne to prevedla Hajniková. Na druhej strane už kontra českých reprezentantiek. Na strelu to nestačilo. Potrebujeme dostať loptičku do bezpečia. Individuálne, ale chybne to riešila Vršková. Ale jej chybu alebo jej minelu dokázala napraviť. Je to chvíli naša reprezentantka. Ani teraz to Dobošová sama nezvládla. A pozor, aby sme neprepadli. A neostali hore vysieť. V tejto chvíli tá Anna Maria Suráková musí jednoducho tú loptu loptičku pridržať pri mantineli, aby sme sa stihli skonsolidovať. Paľová ponaháňa teraz českú reprezentantku. Táto rieši individuálne a jednoručne teraz hokejkou dokázala loptičku dostať do bezpečia. Bola to Vendula Přibilová, ktorá to vynikajúco zvládla. Pozor na faul, toto už faul pripomínalo a prehrávka rukou. Dôvodom prerušenia hry, ale toto už bolo naozaj na hrane. Ten návrat našej reprezentantky, bola tam aj hokejka. Napokon sa to zaobišlo bez hvízdu arbitrov. A tak pokračujeme v rovnovážnom stave aj skore stretnutia. Stále bez gólu 0-0 a pred nami 5 minút do konca prvej tretiny. A môžeme ísť dopredu. Jednoduché riešenie. Šimnová sa snaží zužitkovať svoju vyššiu postavu a presadiť sa v súboji. Backendová koncovka, ešte príležitosť Nemčekovej na dorážku. To je backendové zakončenie, bolo veľmi nebezpečné. Ešte Leskovianská skúšala backendom opäť poslať loptičku do nebezpečnej vzdialenosti od brány Katažiny Zachovskej. Ale teraz Češky striedali. Môžeme to využiť, nemajú to úplne ideálne zohraté, ale bola tam iba Emilia Leskovianská, ktorá bola na to sama. No a ďalej sa s loptičkou už nedostala. Kolcunová. Iba o mantinel, posúva loptičku ďalej. Tam ju však české reprezentantky dokázali zachytiť. Strela viacnásobne tečovaná, posunutá naša brána. Pri tom zákroku ešte tam jeden z arbitrov rýchlo posunul bránu do predpísanej vzdialenosti a ďalšia strela, ktorá letela na našu bránu. A opäť to bola dnes strelecky aktívna Lucie Kubinová. Ale Dominika Tabáčková bola rovnako tak správny čas na správnom mieste. Dokázala vykryť priestor pri svojej pravej žrťke, stihla sa rýchlo postaviť, dostala to priamo na hruď. Ale čo bolo dôležité, loptičku dokázala stlmiť a nevyraziť pred seba. V týchto chvíľach však pasáž, kedy nás české reprezentantky opäť chcú zatlačiť podobne ako v úvode. Vyššie a zaktívnené napadanie. A v predbrankovom priestore Denisa Křížová, ktorá je v tejto chvíli pri loptičke a chcela to riešiť individuálne, vymanevrovať z tejto pozície. Stále sme nedostali loptičku do bezpečia, stále je blízko našej brány a stále sa nám nedarí podržať loptičku dlhšie na svojich hokejkách. Takáto skákajúca loptička bude znamenať zakázané uvoľnenie, je to tak. Toto nebolo úplne ideálne riešenie. A hra sa tak stiahuje pred našu bránu. Treba povedať, že české reprezentantky výrazne omladili svoj výber a ten vekový priemer je niekde na úrovni 22 rokov a nájdeme tam aj 17-ročné Terezu Radovú či Patriciu Škorpíkovú, ale aj Vanesu Halberštátovú. Ale u nás sa nájde napríklad 15-ročná Emilia Leskovianská, ktorú sme už videli viackrát v akcii, či 16-ročná Nikola Nemčeková. Obe zatiaľ príjemným prekvapením a obe už mali
dnešnom stretnutí a v priebehu aj príležitosti. Hrá so zdvihnutou hokejkou. Opäť hra prerušená. Ale ako som spomínal, mladšie ročníky, alebo paradoxne staršie, tak máme tu aj hráčky, ktoré sa už blížia. Už jen sa to nevraví, ale štvrtému kríčiku dajme tomu. Tak naša brankárka Andrea Pastorková-Ríšová, alebo napríklad Silvia Kochanová. Na strane českej reprezentácie najstaršiou v Kristových rokoch 33-ročná Petra Hercigová. Opäť závar pred našou bránou, ale opäť musíme pochváliť našu brankárku, ktorá uzavrela priestor a loptičku za svoj chrbát nepustila ani v tejto chvíli. Tu ešte raz súboj osmičiek, tam sa Barbora Patočková dokázala natlačiť pred Kristínu Šimnovú. Tak 2,5 minúty do konca úvodnej tretiny. Stále názové mužstva držia v napätí. Tak toto bolo veľmi obetavé od Čulíkovej, ktorá tam šla nebojacne na kolená. Teraz sa potrebujeme vymaniť z tohto zámku, ale Leskovianskej sa nepodarilo loptičku vyhodiť. Budeme mať na to príležitosť v tejto chvíli. No, Leskovianská ukazuje rýchlosť, ale na opačnej strane česká reprezentantka zase pre zmenu fyzické parametre. Tam Kateřina Němcová ukázala našu mladú hráčku uhratilom. Na druhej strane loptičku do pasma zaviesla Přibilová, ale nemala tam podporu svojich spoluhráčok. Opäť Leskovianská, ale v tejto chvíli tam proti sebe má Denisu Křížovou. Výborne, sme teraz zvládli toto odzbrojenie, superiek od loptičky, potrebujeme ju však dostať do bezpečia. Gaborčíkovej sa podarilo, aspoň takto popri mantinely, ale aj toto bude zrejme iba za cenu zakázaného uvoľnenia. No a pred nami záverečná minútka úvodnej časti hry. Potrebujeme ustáť tieto záverečné sekundy. Čo sme tam mali problém. Alexandra Turčaniová tam musela zabrať teraz naplno. Bolo by obrovskou škodou, ak by sme inkasovali v týchto záverečných sekundách úvodnej časti hry. Potrebujeme to naozaj dostať preč. Štobákovej sa to nepodarilo. Má skákajúca loptička, ktorá je za našou bránou. Ešte sa tam snaží Štrbáková ozbrojiť českú reprezentantku. Máme loptičku pod kontrolou a opäť iba takáto žabka. Ale znamená, zakázané uvoľnenie ešte raz sa minimálne bude vhadzovať pred našou bránou.
Náverečné sekundičky, už to má takto pokaziť, aby neprišlo k strele. Skončila sa úvodná časť. Po 15 minútach konštatujeme, že gól sme zatiaľ nevideli, a tak slovenské reprezentantky hrajú s českými nerozhodne 0-0. My sa do malej arény v Košiciach vrátime opäť na začiatku prostrednej časti hry.
tejto chvíli sa vracame práve čas, pred nami úvodné vádzovanie druhej tretiny, po tej prvej bezgolovej by sme už radi videli aj goly a najlepšie práne Katažiny Zjachovskej, ale zatiaľ musíme konštatovať, že české reprezentantky v tej úvodnej časti boli lepšie a mali herne navrh a viackrát na svojimi zákrokmi podržala Dominika Tabáčková. Určite vstup do druhej tretiny bude mimoriadne dôležitý. Treba povedať, že Kateřina Zechovská mala po prvej časti hry iba 3 zákroky, naša Dominika Tabáčková 8. Češky nás teda výrazne prestrelali, aj keď musíme povedať, že tých streleckých pokusov je pomerne málo. Úvodné striedanie v druhej tretine. Tam prichádza naša omladina Emilia Leskovianská, včera dokázala skorovať. No, potrebujeme teraz dostať loptičku do bezpečia a opäť sa to odvíja najmä pred našou bránou, aj keď v rohu to získa. Leskovianská opäť veľmi šikovne naháňa Kateřinu Němcovou. Nedarí sa nám teraz ukludniť sa s loptičkou na hokejkách a podržať to dlhšie a tak opäť striedame. Určite ideme napadať smerom dopredu. Veličková Rašková spolu Martinou Staroňovou tam boli vysoko. No a zakázané uvoľnenie je podanie českých reprezentantiek, takže hra sa sťahuje pred českú bránu. Matovať sa bude po ľavici Kateřiny Zjachovskej. Musíme si dať pozor, ale našťastie tam nebol teč. V pašnom prípade by sa tam v nadenej situácii dostala alebo ocita Denisa Křížová. Vieme, čo vymyslia české reprezentantky teraz. Dostali sa pred našu bránu. Našťastie nie k strelbe z otvoreného priestoru, pretože tam Pavlína Horálková mala úplne dokonalú loptičku pod kontrolou. Na opačnej strane Turčaniová musí dávať pozor. Opäť je veľmi jednoduché riešenie, ale v tejto chvíli celkom účinné. Ideme dopredu, chce to vystreliť, teraz sme to nezvládli. Mali sme teraz dobrú šancu, ak by to Michaela Hajníková vyriešila o čosi lepšie. Pretože jej tam palebnú pozíciu svojou aktivitou veľmi pekne pripravila Tamara Dubošová. Škoda, ďalšia dobrá príležitosť, po ktorej sme mohli zaskočiť české reprezentantky. Treba však pochváliť aj ten defenzívny zákrok, ktorý predchádzal tomu nevydarenému streleckému pokusu. S
Suráková sa teraz chcela pretlačiť po pri Mantinelli. Pokračovať sa bude, takže túto loptičku musela Dzurinová hrať. Na druhej strane snaha poslať dopredu Tamaru Dubašovú. No tak teraz to bolo otvorené na oboch stranách, nám sa naskytli dve celkom slušné príležitosti. Škoda, že sme teraz nedokázali golovo udrieť. A ďalšia. Veľmi slušná. A dávame gól! A tak je to tu, vyhrávame 1-0. Z ničo nič sme dokázali v tejto chvíli otvoriť skôr stretnutia. Tak poďme sa pozrieť, ako to napokon vyriešila Nemčeková, ktorá takto zaskočila Katežinu Zechovskú. Vyhrávame 1-0. Takto sa dokázala odpútať od možno trošku pomalšej Tržmiškovej a utešená strela švihom, po ktorej vyhrávame 1-0. Nikola Nemčeková. A Slovensko vyhráva 1-0. Tak ako sa hovorí, nedraždí hada bosou nohou a určite to bude v tejto chvíli na hracej ploche poznať, pretože české reprezentantky ešte zintenzívne svoju snahu na skorovaním a musíme dávať pozor, aby sme ten úsek hry po stranom góle ustáli bez újmy. No, treba pochváliť aj Šimnovú, ktorá tam dokázala loptičku do súboja posunúť. Pripísala si asistenciu. Nikola Nemčeková, teda našou prvou úspešnou strelkyňou v dnešnom stretnutí. Budeme radi, ak sa k nej pridajú aj spoluhráčky k asistencii. Si Lucia Nemčeková teda pripisuje aj gól. Tú asistenciu pripísala vo víťaznom zápase proti Veľkej Británii. A naozaj utešená strela, ktorá prišla z ničoho nič od Mantinelu. Veľmi rýchla reakcia. Veľmi dobrá strela švihom. Do chvíli Serovisková. Ale tu bude Štrbáková ako prvá. Musí si však dávať pozor, pretože popri nej už utekala Barbora Patočková. A české reprezentantky sú na loptičke. Rana z veľkej vzdialenosti. A teraz to Ručaniová má problémy práve s Barborou Patočkovou, ktorá už hľadala pred bránkou koho iného ako Luciu Kubinovou. Sravisková to skúsila iba tak nastreliť po predbránu, tam už sa veľmi dobre orientovala Janeta Ledlová. Ale tentokrát sme si to ustražili a je tu skákajúca loptička, za ktorou špurtuje naša reprezentantka. Dostala sa až pred bránku. Škoda, ďalšia dobrá príležitosť Tamary Dobošovej. Tak tá ukázala teraz svoju rýchlosť a to bol poriadne dlhý šprint za loptičkou. Tamare Dobošovej už dochádzajú v tejto chvíli síly pri tom napádaní. Musíme naopak myslieť na zadné vrátka. Tam to treba zavrieť a ukludniť. Gabriela Žitňanská má na to príležitosť a zdá sa, že to aj v tejto chvíli zvládla. Ale nezvládla to vyhodenie loptičky úplne ideálne a tak z toho vznikla príležitosť pre Petru Kvasničkovú, ale tá už potrebovala striedať. Toto bude
zakázané uvoľnenie a v tejto chvíli sa už pískať bude. No môžeme sa ešte raz pozrieť na tú situáciu, kedy sa Tamara Dobošová dostala za chrbát súperky. Dokázala sa ešte natlačiť pred bránku, ale škoda, že to neskúsila zakončiť bližšej žrťke, trošku prekvapujúco. Tam Katažina Nemcová už nestíhala, ale Katažina Zechovská s takým stoickým pokojom ustala túto situáciu. Teraz opäť tvrdšie súboj Alžbeta Šulíková na našej strane, tam ktorý nepritlačila na pílu. Sa už pokračuje, teraz tam opäť Nikola Nemčeková, ktorá je určite povzbudená tým strelným gólom. Chcela získať loptičku, tu pozdraví sme sa nedostali do počíslenia. Tak toto bolo veľmi tvrdé. Ale Kristýna Šimnová to tam zvládla ešte v intenciách pravidiel. A opäť je to na nás, aby sme dostali loptičku čo najďalej Leskovianská. A to v tejto chvíli zvládla. Posúvame si to popri Martinelli. Chcelo by to dostať ešte loptičku ďalej z nášho pásma. Opäť budeme mať príležitosť na to Leskovianská. Ale táto opäť otočila backendom. Nie je úplne ideálne, ale teraz by sme to už mohli zvládnuť. Ani teraz nie. Ale Nemcová robí chybu. Leskovianská, tá už je dlho na ploche. Tá už síl veľa nemá. A videli sme tú otočku. Zmenom striedačke. A pozor teraz na české reprezentantky. Tie to prekombinovali. Na naše šťastie to teraz. A Ledlová chcela hrať ešte na Křížovú. Křížová sa teraz opäť natlačila pred bránku. Tam prepadla cez hokejky, ktorí boli na hracej ploche. Opäť výborne Dominika Tabáčková. Ešte Držmišková skúsila strelu od modrej čiary, ale teraz sme boli pod veľkým tlakom. Už sa bude pokračovať, chcelo by to možno potrestať túto rozohrávku, ale tam nemala nárok sa dostať k loptičke Staroňová. Ale české reprezentantky opäť nasťahované v našom pásme. Opäť taká tá ich kombinácia, možno častokrát príliš dlhavá a dokážeme to prehustiť pred našou bránou. Teraz opäť Držmišková, ktorá sa tam oprela do loptičky. Má tam do kombinácie svoje spoluhráčky. Sme teraz vo veľkej kríze. Opäť vyjadzujeme iba za cenu zakázaného uvoľnenia, ale je to príležitosť aspoň trošku vydýchať. Pretože sme sa dostávali pod veľký tlak. Tu ešte raz tie príležitosti, ktoré si české reprezentantky dokázali vypracovať. To je možno tá zbytočná prihrávka, ktorú tam Ledlová ešte na Křížkovú adresovala. Křížková sa v zapäti dostala pred našu bránu, ale Zuzana Kolcunová tam skvele mala položenú hokejku. Ani teraz sme loptičku nedostali do bezpečia. Tá poskakuje za našou bránou. Opäť veľmi zaujímavá prihrávka Petra Hercigová. Poslala to na modrú čiaru. Tu sťahovačka, o ktorú sa pokusila Nemcová. Loptička smerovala do predbránkového priestoru. Ešte jedna tvrdá rana, opäť zblokovaná. Tak Tereza Radová, ktorá pred malou chvíľkou skúsila to aj teraz nahodiť, je to stále pred našou bránou. Ledlová už za bránou, posúva popri Mantinelli a opäť strela, ktorá vypadla teraz Dominike Tabáčkovej po tom prvom skvelom zákroku. Opäť Petra Hercigová ešte dostúpila tú loptičku, až v tejto chvíli sa opäť oslobodzujeme a nebude to teraz zakázané uvoľnenie. Hrá sa teda ďalej, musíme si dať pozor. Tam Čížová zanecháva loptičku za sebou. Chcelo by ju teraz získať a možno pokúsiť sa o rýchlu kontru. A tá aj prichádza, aj keď tam zavaňalo seknutím po nohách.
Nezvládli sme túto kontru. Škoda pre škoda. Maria Suráková, ktorá tam zabojovala tú loptičku v strednom pásme. Napokon nemala príležitosť zakončovať lepšie. Ale bola to ďalšia taká šanca, na ktoré čakáme, teda na rýchle breaky. A teraz pískaný offside. No, poďme sa pozrieť možno ešte na to raz, ako sme dokázali uísť. Tam bolo dôležité, že sme, respektíve Suráková zvládla tento súboj. Ale tam potiala. Toto sa dalo pískať ako faul a to rozhodne áno, Serioskovú, ktorá tam s bolestivou grimasou zapadla k zemi. Teraz sme si nerozumeli. Kristina Šimnová tam už nedokázala loptičku dobehnúť. 4 minúty a 26 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Stále najtesnejšie vedenie našich reprezentantiek. Vyhrávame 1-0. Po tom, čo sa v čase 18:33 dokázala presadiť Nikola Nemčeková. Gaborčíková. Ale Gaborčíkovej ušla loptička. Taký ten backchecking českých reprezentantiek teraz žal úspech a pozor, toto je ďalšia super šanca, do ktorej sa dostali české reprezentantky. Na naše šťastie to však v tejto chvíli nesládla Bendula Pšibilová. Leskovianská veľmi šikovne. Škoda, že tu loptičku nedostala ďalej. Gaborčíková. Gaborčíková tam odstavila jednu hráčku, ale zapäti prišla prihrávka popred bránu. Leskovianská teraz bez rozpakov. Snaha dostať loptičku čo najďalej. Stále sa jej to darí. Leskovianská má ešte potrebnú rýchlosť. Vyslala aj strelecký pokus, ale ten bol z kategórie propagačných. A tak si Katažina Zichovská pripísala a ďalší zákrok. Na druhej strane sme videli, ako dokázala Emila Leskovianská poriadne zrýchliť. Sledujeme teraz opäť prácu našich reprezentantiek v defenzíve. Chcelo by to dostať loptičku aspoň takýmto spôsobom. Škoda, že sa tam teraz nedokázala Hrašková lepšie zorientovať, ale mala to veľmi ťažké. Tak predsa len strela, ale dlho avizovaná, napokon je zblokovaná zo strany Staroňovej. Bude sa vylučovať. A vylučovať sa bude na našej strane. Mala by to byť, áno. Aj keď to bolo a na poriadne dlhú polemiku a ťažko povedať, či sa aj vylučovať bude, pretože tam to bol viac menej vzájomný súboj, v ktorom sa stretli obe hráčky. Zdá sa, že to rozhodcovia nechávajú aj bez povšimnutia po nejakej vzájomnej konzultácii, takže pokračujeme ďalej. V rovnovážnom stave, ale s naším jednogolovým vedením. Opäť naháňačka, loptičku za našou bránou, ale tuto to rozhodcovia poriadne znechutili. České hráčky, ktorá tam špurtovala za to loptičkou, bola si vedomá, že ju zahrala ešte pred čiaru, ale oko arbitru bolo presnejšie a tak sa píska zakázané uvoľnenie. Sme získali alebo zachytili kombináciu.
A ďalší zblokovaný pokus, ktorý nedoletel až k Tabáčkovej. Tá je teraz bez hokejky. Potrebuje dostať do rúk, už je tam a pomohla zdvihnúť hokejku Dzurinová. Poďme dopredu. Ale veľmi ťažko sa tam prebíjala. V tejto chvíli Paľová. Minúta a pol. Na druhej strane už opäť české reprezentantky, ktoré by sa radi usadili v pásme. Teresa Radová tam odvedla dobrú prácu. Snažila sa to rozhodiť na svoje spoluhráčky. Tu si musíme dať pozor, tu je Kaltonková. To je veľmi nebezpečná. Kaltonková má výbornú strelu, teraz sme ju dokázali zblokovať. A teraz výborne zapracovala aj Petra Pavlíková, naša kapitánka. A záverečná minúta druhej tretiny, ktoré sa nám podarilo otvoriť skoré stretnutie a stále držíme naše najtesnejšie vedenie. Škoda tejto loptičky, ktorá núka českým reprezentantkám príležitosť. A musíme si dať pozor, toto bola strela Serojskovej, ktorú musela riešiť Dominika Tabáčková. Na vrečných 15 sekúnd, treba to ustať, treba to nejakým spôsobom pokaziť. Čo sa nám v tejto chvíli podarilo, je, že to nie je zakázané uvoľnenie, ale trafili sme priestor brány. Takže už len záverečné sekundy. A ešte predsa len zakázané uvoľnenie, ale na opačnej strane. Čo znamená, že sa bude vhadzovať pred českou bránou. Rozhodcovia ukazujú, že sa bude hrať ešte 2 sekundy a 6 desatín. Na jednu strelu by to ešte vydalo a tá aj prišla, gól! Dávame gól na 2-0. Možno ešte budú české reprezentantky reklamovať ten čas, či sme to ešte stihli, ale zdá sa, že áno, ten klaxon ešte nezaznela. Dorážka strely sa ujala. A v tejto chvíli sa my ujímame vedenia 2-0 a vyhraté vádzovanie. Tam prišla strela z hokejky Šimnovej a dorážka Martiny Veličkovej-Raškovej. Znamená, že vyhrávame 2-0. A ten gól musel prísť z uznení klaxonu. Uvidíme, či sa tam ešte arbitri poradia, pretože stále ostáva skóre 1-0. Na svetelnej tabuli. Tak asi ten gól uznaný nebude, ale uvidíme, či si to rozhodcujú a prehľadnú ešte na videu. Ťažko povedať. No, ostávame zatiaľ v platnosti s tým skore stretnutia 1-0 a uvidíme, ako to napokon, či ešte vôbec budú arbitri riešiť, ale v každom prípade tá naša radosť možno bola predčasná. Zdá sa však, že rozhodcovia ten gol uznali, preto hráčky zamierili do kabín a tak je to 2-0, čo nás samozrejme teší a radi vás privítame opäť na začiatku tretej tretiny. Čas 21:51.
Na začiatku tretej tretiny sa vraciame späť do malej haly pri košickej Steel Arene. Pred nami tretia tretina, vyhrávame 2-0. To povestné české štestičko sa priklonilo na našu stranu, keď sme v záverečných desatinách sekundy dokázali navýšiť naše vedenie na 2-0, keď sa pred bránkou zorientovala najlepšie Martina Veličková-Rašková a vyhrávame tak 2-0. Tu sa môžeme pozrieť na ten druhý gól, ktorý sme strelili naozaj v absolútnom závere. Vyhrávame teda 2-0 a budeme zvedaví na to, akým príbehom nás hráčky prevedú počas tretej tretiny. K jej začiatku ostáva 30 sekúnd, ale hráčky sú natoľko nabudené, že už dobre 2 minúty postávajú pred úvodným hadzovaním. A videli sme niekoľko náznakov tvrdších hitov pri Mantinelli. Ale zatiaľ sa to všetko nesie v intenciách fair play a dúfajme, že v tretej tretine dotiahneme toto stretnutie do nášho víťazného konca. V tejto chvíli úvodné hadzovanie tretej tretiny, ktorá sa v tejto chvíli začala. A naša kapitánka Petra Pavlíková zavelila v útoku. Dôležité však bude, aby sme sa nedostávali pod nejaký súvislejší tlak. Opäť sme videli tvrdý stred v strede, ale rozhodcovia dnes majú taký benevolentnejší meter na vzájomné súboje. Purčaniová mohla dostať loptičku do bezpečia, teraz sa nám to môže podariť. Hráme to veľmi jednoducho. Hráme to zo stredného pásma veľmi rýchlo preč. A české reprezentantky stojí veľa síl, opäť sa dostať pred našu bránu, teraz sme si museli dať pozor. Dominika Tabáčková, tá nás drží nad vodou počas celého stretnutia. Teraz však naše zakázané uvoľnenie. Dá sa očakávať, že tá tretia tretina bude ešte viac rozkuskovaná ako tá druhá. Tu príde k tvrdému stretu, možno aj faulu, ale rozhodcovia nechali hru plynúť. Stále teda máme dvojgólový náskok, ale treba pripomenúť, že české reprezentantky hre naše prevyšujú, ale v efektivite. Sme na tom my lepšie a z toho minima šanci, ktoré sa nám naskytli, sme dokázali streliť dva góly. Ale treba povedať, že naozaj iba minimum streleckých pokusov doletí k brankárkám. Naša brankárka Dominika Tabáčková mala iba 10 zákrokov počas dvoch tretín. Jej súperka na opačnej strane Kateřina Zechovská iba 9. Tak to treba to v tejto chvíli dohrať. Suráková v tvrdom súboji. Barbora Patočková si tam robila priestor. Potrebujeme odpratať loptičku do bezpečia. A najmä vyvarovať sa nejakej zbytočnej hlúpej chybe alebo faulu, ktorý by nás dostal do počíslenia. No a neostáva nám nič iné, ako sa snažiť nejakým spôsobom kaziť hru, znepríjemňovať ju našim superkám. Najmä hrať jednoducho. Teraz sme nedokázali získať loptičku, tá skončila na hokejke Pavliny Horálkovej, ktorá opäť čakala na prihrávku pred brankovom priestore. Bude dôležité aj to, z akého fyzického fondu budú čerpať naše reprezentantky, pretože takýto typ boja nás stojí veľmi veľa síl. Teraz Petra Hercigová backendom posiela popri Martinelli loptičku za našu bránu. Teraz nechávame manévrovať Luciu Menhartovú, ale už sme loptičku dostali preč od našej brány a nebude to tentokrát zakázané uvoľnenie, pretože hrať musela Kateřina Zechovská. Ten čas sa našim reprezentantkám veľmi vlečie. Leskovianská posúva to za modrú čiaru, odkiaľ prišla, ale tečovaná strela.
Opäť sme dokázali včas odohrať loptičku, ale pozor teraz pred bránkou. Sme trestuhodne zabudli na Denisu Křížovou. Petra Pavlíková teraz bráni Křížovu, čo to dá, má tam na nej zavesené ruky. Musí trošku popustiť, aby zbytočne nefaulovala Křížová. A ďalšia tvrdá rana, ktorá skončila pred našou bránou z otočky. Tam minula v tejto chvíli Aneta Ledlová. Mali sme opäť potrebný kus šťastia. Ale opäť sa dostávame do situácie, kedy hráme pod tlakom. Aspoň takéto vyhodenie, ktoré nás posúva bližšie. Sú prvej bráne, padne vhod, ale bola tam na to úplne sama v tejto chvíli Michala Haníková. Ani Svetoborné tam s tým vymyslieť nemohla. Loptička mimo. Michala Vršková tam donutila súperku zahrať tú loptičku na striedačku. Nebolo ju kade vyhodiť. Ale tu ešte raz budeme sledovať tie príležitosti, v ktorých sa takto ocitla Ledlová. Hádzovanie pred Katežinou Zechovskou nám padne vhod. Vyše sme na dostrel a teraz sa tam krásne dokázali naše uvoľniť. Ešte jedna strela, škoda, Štrbáková minula. Ale teraz sme tam spravili opäť dobrý prievan pred bránou. Vršková tam krásne posunula loptičku smerom Hajníkovej. Držíme sa teraz pásme, ešte Štrbáková na modrej čiare. Ale pozor na rýchle kontry. Českých reprezentantiek Turčaniová tam vynikajúco dokázala zahrať loptičku. Trošku tam strátila stabilitu, ale Lucie Kubinová sa dostáva k loptičke až v tejto chvíli. Tak teraz Kaltonková. Kaltonkovej sme vzali loptičku a kade je? A ľahšie je tam, kde sme otočené. Posielame loptičku preč. Ale viac ako 5 minút sme dokázali ukrojiť z tretej tretiny. Škoda, že Štrbáková to netrafila, teraz lepšie. Nepresná strela od zadného mantinelu do konštrukcie zo zadu. Hercigová tam dubiecala na našu hráčku. Ale zvládli sme vyviezť loptičku a môžeme ísť aj dopredu. Pred bránkou čaká Suráková. Čo vymyslí Dobošová, tá bola tvrdo narazená na mantinel. Pichla tam za päti českú hráčku. Tam ostala pri mantineli s bolestivou grimasou. No to bolo nezavinené. Ale naozaj v rukavičkách sa dnes nehrá. Cíti dôležitosť tohto duelu. A ďalší tvrdý stred za našou bránou. Toto bude zakázané uvoľnenie. Už to Dubošova nestihne. No, videli sme dva strety, ktoré volali po vylúčení. Tu najskôr česká hráčka prišpendlila našu, ale prišla aj odplata. No, tak to bolo... Áno. Na druhej strane za našou bránou rovnaký podobný súboj, ale Rzocová naozaj dnes veľmi benevolentným metrom. Záborská odohrala tú loptičku aspoň do stredného pásma. Leskovianská sa snaží backcheckingom získať loptičku pod svoju kontrolu, teraz sa to mastí pri mantineli, jedna radosť. Tu si už niektoré hráčky siahajú na dno svojich síl, to rozhodne áno. Tam vidíme teraz Šulíkovú, ktorá tam musela zviesť ďalší tvrdý súboj, teraz tam naša Nemčeková dostala loptičku do oblasti kolien, tvrdopálila Kateřina Němcová. A teraz opäť môžeme
situaci uklidnit. Táto skákající šapka míří na bránu, takže Zechovská musela hrát. Už len 8 minut do konca třetí třetiny. A při loptičce bude prvá naša kapitánka. Toto bolo zbytočné. A je z toho príležitosť pre české hráčky. Našťastie to Barbora Patočková nevyužila. Ale to bola naša obrovská chyba, ktorých sa musíme vyvarovať, aby sme zbytočne neponúkli českým reprezentantkám, ako sa povie, gól zdarma. Tamto Gaborčíková nezvládla úplne ideálne. Teraz to riešila oveľa jednoduchšie a účelnejšie. Zaňová posúva loptičku ďalej a Vršková tam musela zviesť tvrdý súboj. Ešte Zaňová, ktorá tam napáda českú rozohrávku. Toto bolo výborné od našich. Hajníková tam vynikajúco udržala loptičku v českom obranom pásme. Ale musíme myslieť aj na to, aby nám Češky neušli dozadu. Podobne ako v tejto chvíli, keď sa medzi našu obranu štrikovala Lucie Kubínová. No a ďalší zákrok, tam Kaltonková neprešla pri Mantinelli. Opäť Kaltonková. A po dlhšom čase Dominika Tabáčková, ktorá svojím zákrokom ukľudňuje dianie na hracej ploche. Ešte raz Gaborčíkovej chyba. A tu sa dostala po prihrávke od Barbory Patočkovej a Lucie Kubinová do čistej golovej príležitosti. 6,5 minúty do konca tretej tretiny. Opäť séria tvrdších súbojov o loptičku v rohu Kozická alebo v rohu hracej plochy. A teraz nebezpečná strela, na ktorú musela Dominika Tabáčková reagovať. A pozor teraz na to, ako tam Češky dostali loptičku. Tá je pod našou brankárkou a v tejto chvíli si tam už musí Klára Serojsková, ktorá tam mala čistú golovú príležitosť, skovávať tvár do dlaní, ale bola tam poriadna hromada pred bránou. Všetko to vymyslela Aneta Ledlová, ktorá sa takto dokázala natlačiť. Výborne tam Tabáčková zapracovala hokejkou, ale v zápätí tam inkasovala hneď aj tvrdý hit, po ktorom rozhodcovia mali okamžite prerušiť hru. Nevedno, kvôli čomu tam čakali na ten hvízd, prečo tam nechávali hráčky ešte dohrávať situáciu, pretože tam bol jasný kontakt s brankárkou vnútri brankoviska. Kaltonková sa snaží uhrať vádzovanie, ale teraz backendová koncovka Kaltonkovej nevyšla, ale treba povedať, že sa naozaj poriadne pritvrdilo. Poriadne sa zintenzívnil každý jeden osobný súboj a ďalší stred, po ktorom sa už možno vylučovať aj bude. Tak sledujeme tu Kaltonková v objati našej hráčky. Tam prišlo strate vo výstroji, tak rozhodcovia nechávajú hru plynúť, ale Šimnová, ktorá už má dve asistencie v dnešnom stretnutí. Tam mala s Kaltonkovou plné ruky práce, teraz loptička pod našou brankárkou a Kaltonková si tam trúfla ešte ísť a dorážať. No, sledujeme, kde sa nachádzala tá loptička po strele českej kapitánky. Ale tam Kaltonková išla veľmi nebojasne a Šimnová si ju vzala bokom. Ale Lucia Manhartová mala ďalšiu skvelú príležitosť na prvý český gól. Ten pre nás našťastie neprišiel, ale české reprezentantky teraz preradili na vyšší rýchlostný stupeň a prichádza ďalšia strela. Z veľkej vzdialenosti Gaborčíková sa nedostala k loptičke ako prvá. Opäť je tam Ledlová. Ledlová posúva
na vrch a odtiaľ prichádza zblokovaný strelecký pokus, oslobodili sme sa, teda aspoň na krátko. Ale je to momentálne veľmi zložité pre naše hráčky, pretože hráme dlho bez loptičky. Potrebujeme ju dostať do bezpečia. A to sa nám v tejto chvíli nedarí. Ďalšia strela, ktorá zamestnala Tabáčkovú reflexívne. Vyrazila loptičku. A tu odpaľujeme, kade ľahšie. A môžeme aspoň prestriedať. Pretože sme tam mali dosť unavených hráčok. Štrbáková musí hrať. Skúsila to popri Mantinelli. Tam však Kaltonková, ktorá teraz neschádza z hracej plochy. Mala na spoluprácu Hrálkovú. Hercigová to má na strelu, dlho avizovaný pokus, zblokovaný ešte príležitosti na dorážku, dostávame loptičku do bezpečia. Hercigová sa tak musela vrátiť hĺbšie, prakticky pred vlastnú bránu. Tu potrebujeme prerušiť akciu, ale tam sa našej reprezentantke trošku zasekla hokejka o mantinel. A v tejto chvíli môžeme ísť dopredu. 2 na 1 a je z toho príležitosť, škoda, že to teraz nevyšlo z ničoho, nič tam Tamara Dobošová mala ďalšiu super šancu. A náš tretí gól na opačnej strane Kaltonková, tá už musí mať toho plné zuby, tá je na hracej ploche, jazda 4 celé minúty. A tak musí počkať na príchod svojich spoluhráčok. Ešte potrebujeme dostať túto loptičku do bezpečia, trošku zbytočné manévre Paľovej. Ale teraz... Loptičku máme pod kontrolou, iba nakrátko. Suráková mala problémy s koordináciou pohybov a so súladením. Ale teraz opäť naša príležitosť. Môže Páľová hrať, ale Páľová to má na dlhokejku. Loptičku stráca a kontra Češky môžu ísť na opačnej strane. A 4 proti 2. Páľová sa stihla vrátiť. A loptička je teraz pred našou bránou. Backendová koncovka, inkasujeme gól. Tak po našej super šanci udreli české reprezentantky na opačnej strane. Denisa Kšížová znižuje na rozdiel jedného gólu. Takáto skákajúca prihrávka tam nedokázala a Lucia Záborská ozbrojiť Kšížovú alebo zahrať tú loptičku ako prvá. A my tak inkasujeme v tejto chvíli gól, ktorý dnešný duel môže poriadne zdramatizovať. Treba pochváliť Kaltonkovú, ktorá vypracovala túto príležitosť napriek tomu, že naozaj bola na hracej ploche veľmi dlho. A české reprezentantky dokázali odkliať čaro Dominiky Tabačkovej, dá sa povedať 3,5 minúty pred koncom tretej tretiny. A teraz to bude veľmi horúce, škoda tejto príležitosti, kedy sme sa dostali do čistej golovej šance, tam ušla loptička spod kontroly Tamare Dobošovej. A v zápäti. Platilo to staré známe, nedáš, dostaneš. A žiaľ, inkasovali sme pred malou chvíľkou, nemusíme však vešať hlavy, stále sme vo vedení. A potrebujeme trošku zaktivniť náš herný prejav v momente, keď máme loptičku na svojich hokejkách, pretože s ňou hráme už len minimálne. Pokračujeme ďalej a teraz českým reprezentantkám bude ubiehať čas veľmi rýchlo, naopak našim sa bude vliecť. Kaltonková tam odpalila hokejku, za čo sa udelujú 2 minúty. Ale zdá sa, že dnes rozhodcovia jednoducho vylúčovať nebudú počas celého zápasu. Zatiaľ hráme bez trestu, aj to je trošku výnimočný jav. 3 minúty a 13 sekúnd do konca tretej tretiny. Stále neunavná Kristina Kaltonková. Vyšperá loptičku. Dúfajme, že nie. Od našich hokejok, menovite od Martiny Staroňovej, sa loptička ocitla mimo hracej plochy. Iba 6 sekúnd ubehlo. Ešte raz ten gól, ktorý sme inkasovali.
z hokejky Denisy Křížovej, 24-ročnej hokejbalistky, ktorá tú loptičku backhandom trafila veľmi dobre. Z neľahkej pozície. A ďalšia strana na našu bránu. Češky hrajú hlboko v našom bránkovisku. Zatiaľ im to prechádza. Harcigová. A ešte potrebujeme hrať loptičku. Toto sú súboje, ktorých si hráčky naozaj idú na dno síl, ako som spomínal. Lucie Kubinová. Po nej Hercigová a Kaltunková sa opäť ocitla pred bránkou. Teraz Hercigová zachytila loptičku. Pokračuje sa ďalej. A stále sme zovretí českých reprezentantiek, ktoré už hrajú šestici, ak dobre vidím, áno. Takže hrajú bez brankárky. Ojojojojoj, tak teraz sme mali na mále. Keďže však Lucie Kubinová loptičku minula, tak do odkrytej časti brány ho nedokázala poslať. Ohlásené záverečné 2 minúty. A české reprezentanti nás držia v šachu. Dúfam, že nám nezasadia mat. Teraz zblokovaná strela, môžeme ísť dopredu. Tam je opustená brána. Poďme to tam trafiť do opustenej brány. Nie, nie je to gól. Škoda, preškoda, že sme tam možno nemali menej unavenú hráčku, pretože v tejto chvíli to tam už len s vypetím Silia Vole, Gabriela Žitňanská, posielala smerom po bráne. Tak škoda, preškoda. Mohli sme to poistiť, ale v tomto momente Gabriela Žitňanská opustenú bránu minula, ale podobne tomu bolo aj na opačnej strane, kedy Lucie Kubinová netrafila po vykombinovaní našeho kvinteta opustenú bránu. Pozrime sa na to ešte raz. No, možno je tam zmiatol jeden z dvojice arbitrov. Ale už sa pokračuje ďalej. Ďalšia strela, ktorú musela v tejto chvíli Kateřina Zechovská podržať vo svojej lapačke. A tak môžeme vydýchnuť, trošku odľahčiť defenzívu. A loptička opäť mimo hracej plochy. Čo je dôležité, v tejto chvíli Kateřina Zechovská nemôže opustiť svoju svätyňu, pretože sa bude vhadzovať presne v strede. Aj, Kaltunková sa dostala za chrbát našich. Skvelé teraz zapracovala Dominika Tabáčková, ešte si tam Kaltunková neodpustila. Dohráte našej golmanky a teď sa to vôbec nepozdávalo. No, teraz tam prišlo to pichnutie do betónu. Hádzovanie opäť pred našou bránou. Potrebujeme dostať loptičku, káde ľahšie, nepodarilo sa, Hercigová premrhala moment, kedy chcela strieľať, napokon si to rozmyslela. Teraz aj takýmto spôsobom potrebujeme loptičku, Hercigová páli opäť iba do našich hráčok, ešte jedna lopta, ktorá končí pre našu ránu, tvrdá rana, ešte až teraz sme loptičku dostali do bezpečia, tak to boli ďalšie super šance, ktoré si tam české reprezentantky dokázali vypracovať, odolali sme aj tomuto tlaku. Lucie Manhartová teraz napálila ako z kanóna. No a ďalší oddychový čas, ktorý nasleduje v tejto chvíli. A budeme naozaj zvedaví na to, ako sa či už slovenské, možno aj české reprezentantky vyjadria po strednutí
A radi vám prinesieme rozhovory po skončení duelu. A budeme naozaj zvedaví, pretože naozaj zápas vybičovaný emóciami a najmä dobrým hokejbalom z oboch strán. Ale čo je dôležité, je, že dokonca ostáva 36 sekúnd. A tie potrebujeme zvládnuť bez újmy. České reprezentantky opäť v šestici. Dôležité vádzovanie lepšie zvládli naše superky Harcigová. Posúva do rohu. Potrebujeme to poriadne preustiť pred bránkou. Tak teraz sa tam poriadne pritlačilo na pílu. Stále sa však hrá ešte 15 sekúnd. A opäť Harcigová. Harcigová udržala tú loptičku, Leskovianská ju nevzala. Ale teraz sa Češky same vyhnali z pásma. A hrá nemôžu ani v tejto chvíli. Ešte zakázané uvoľnenie, ešte sa bude vádzovať pred českou bránou, ale čo je dôležité, to už na výsledku nič nezmení, pretože vádzovať sa bude pred Katežinou Zechovskou, tak veľké prekvapenie v našej skupine žien na úkor z jedného z aspirantov na jednu z medailí, pretože aj tréner Manhart, tréner českej reprezentácie pred šampionátom avizoval, že o medaily si to zrejme jeho reprezentantky rozdajú s Američankami a s Kanaďankami. Tak po tomto dueli veci môžu nabrať diametrálne odlišný spád. Ešte vadzovanie a na ňom už len ústať súboj nervov a neuchyliť sa k žiadnemu hlúpemu faulu. Je koniec! Slovenské reprezentantky porážajú české 2-1. Nikola Nemčeková, Martina Veličková, Rašková autorkami gólov, ktoré skončili v sieti a za chrbátom Katežiny Zechovskej. Od víťazstva nás neodradil ani kontaktný gól Denisy Křížovej. Víťazíme v dôležitom zápase o tretiu pozíciu v tabuľke a obrovská radosť, ktorá vypukla medzi našimi devčatami či ženami. Potom, čo sme dokázali zvládnuť a zda pre nás najdôležitejší zápas v skupine. Poďme sa pozrieť na to, ako dnešné góly padali. Ten druhý gól, ktorý padol v závere druhej tretiny, sa napokon ukázal ako víťazný. Tu však ten prvý, ktorý strelila Nikola Nemčeková po práci Šimnovej, zaskočila Katežinu Zechovskú. No a tu gól, ktorý padol v poslednom možnom momente. Keď sa pred bránkou Martina Veličková-Rašková ocitla sama s loptičkou po tom, čo vypadla Katažine Zechovskej. Tu aj gól českých reprezentantiek, keď backendom dokázala Křížová loptičku poslať za chrbát našej brankárky. A sklamané české reprezentantky, pre ktorých to je definitívne KO. Veľké sklamanie. Závladne v českej reprezentácii, treba však povedať, že dnes jednoducho vyhral bojovnejší tým. Tým, ktorý viac túžil po víťazstve a tímový výkon rozhodol možno nad individualitami v českom výbere. Dnes to bol v podaní našich reprezentantiek možno najlepší výkon. Ak si to zhrnieme, že sme hrali proti mimoriadne dobre organizovanému kvalitnému tímu, dokázali sme v tých kľúčových momentoch ustať tlak nášho supera a čo je dôležité, boli sme extrémne efektívni. Najlepšie hráčky z oboch strán. Najskôr z českej strany. Petra Harcigová, ľavý bek prvej formácie českej reprezentácie. Aj ona mala v závere pri tom powerplay príležitosť niekoľkokrát tvrdo vystreliť, ale obetavo sa tam naše hráčky do jej streleckých pokusov hádzali. No a na našej strane trúfne si povedať buď to brankárka Dominika Tabačková, alebo Nikola Nemčeková, ktorá mala prsty v oboch góloch.
Tak predsa len brankárka Dominika Tabáčková, ktorá nás podržala v kľúčových momentoch, najmä v úvode prvej tretiny, ale aj potom, čo české reprezentantky stupňovali svoj tlak a dokázali vyslať množstvo streleckých pokusov na našu bránu. Ale dnes jednoducho Dominika Tabáčková mala svoj deň a dokázala vychytať aj nemožné. Následovať teda bude štátna hymna Slovenskej republiky a po nej rozhovory, ktoré si rozhodne nenechajte ujsť.
Pán trenér, tak blahoželáme k fantastickému výsledku. Češky sme zdolali po veľmi tuhom boji. Ste konečne spokojní s výkonom od prvej do poslednej sekundy? A čo sa týka dnešného zápasu, tak konečne dievčatá ukázali, čo je v nich. Hrali sme s majsterkami sveta, odozdali srdce a ukázali, čo vedia. Plnili všetko, čo sme si povedali do poslednej bodky a ja dávam pred nimi klobúk, ako to dokázali už v tomto veku uhrať s takým ťažkým súperom. Povieme divákom, že s Češkami sme sa stretli v príprave pred majstrovstvami sveta v Žiline. Oba dueli sme prehrali. Čo ste povedali dievčatám pred týmto zápasom? My sme na tie prípravné duely rýchle zabudli, pretože boli to, jak ste povedali, prípravné duely. Čiže skúšali sme niektoré hračky, niektoré veci, čo nám ide, čo nám nejde, kde máme slabiny a kde majú slabiny Češky. Hej? Dneska sme celú taktiku tomu prispôsobili a chváľa Bohu to vyšlo. Povedme si teraz, čo nás čaká. Jedno isté, Češky nebudú hrať v finále. Rozhodla o tom ich dnešná prehra. Takže ako ďalej v turnaji, lebo mnoho fanúšikov nám posiela správy, nevedia, aký je ďalší systém, tak keby sme mohli toto prezradiť? Systém je hodne komplikovaný, pretože po odohraní základnej skupiny, ktorá končí posledným zápasom Kanada-Amerika, prvé tri mužstva, ktoré skončia v tabulke, hrajú finálovú skupinu. V tejto skupine hraje každý s každým, s tým, že prví dva idú hrať potom v finále a tretie mužstvo pôjde hrať o tretie miesto s víťazom, víťazom dvojzápasu medzi Češkami a Britániou. Dobre, čiže rozumiem tomu dobre, s Češkami sa ešte môžeme stretnúť v súboji o tretie miesto, ale my máme asi iné ciele a potom to vykonieme. Rozumiete tomu, ale takúto ani teóriu my si nepripúšťame. Jednoducho, my ideme od zápasu k zápasu a vieme, čo chceme hrať. Vieme, že to tie baby vedia hrať. Stále sa opakujem, máme strašne mladý tým postavený a ja tým dievčatám verím, že teraz urobíme ďalší kročík, aby sme išli do toho finále. Ďakujem pekne, to bol tréner ženskej reprezentácie Marian Hanbalek a teraz si pozývam k mikrofónu Dominiku Tabačkovú, hrdinku dnešného zápasu. Dominika, tak už si to predýchala, ten záver, tak skús na teraz hodnotiť, aký to bol hlavne pre teba zápas, lebo bola si v jednom ohni. Pochytala si neuveriteľné množstvo striel českých hráčok, tak aké to pre teba bolo? Tak mne vyhovujú takéto zápasy, kde mám veľa striel a som stále v pozore. Je to lepšie, ako keď na nás nejde žiadna strela a potom dostajeme nejaký blbý gól, takže baby hrali obetavo, hádzali sa do striel, podporovali ma aj psychicky, takže som veľmi rada, že sme to dotiahli do víťazného konca. Pýtal som sa tréner, hrali sme s Češkami v príprave dvakrát, obidva zápasy sme prehrali. Vy ste ako boli v kabine nastavené pred týmto duelom? Mali ste dostatok sebavedomia na to, aby to teda napokon takto dobre dopadlo? Tak nám tréner povedal, že my vlastne iba môžeme prekvapiť, oni sú obhajkyne zlata, my sme nemali čo stratiť. Mali sme tu podporu fanúšikov, boli sme dobrý kolektív, my sme sa nahecovali a padlo nám tam si celkom šťastný gól a už to bolo, už sme boli na koni. Dominika, ten záver bol veľmi hektický, ty si sa tam ladovala niekoľkokrát, vypila si, ja neviem, asi 3 litre vody za posledné 2 minúty, tak ťa tak smedilo, alebo ja bola si nervózna možno viac ako obyčajne? Strašne horúco, to je, sa človek musí chladiť, lebo toto z tej vesty, to nejdete popreč, to není ako na lade, že tam je stále chladok, bolo to aj celkom dusno, čím viac ľudí, tým horší vzduch, takže nosili mi ľad, aby som sa trošku schladila na tom krku aj som sa oblievala. A ešte jedna, Dominika, otázka k tomu záveru. Všimol som si, ty si tam aj dosť komunikovala s obranou, pred koncom si tam niečo hovorila Mati Veličkovej, Natálii Palovej a Tamare Dobošovej, tak čo ste tam riešili ten záver? Dávala si im nejaké pokyny obrane? Vlastne tie Češky, keď vyhrali buli, oni sa to snažili strieľať z prvej, už sa to stalo viackrát, tak som ich na to upozorňovala, aby si dali pozor a aby tomu predišli, lebo predsa len keď to dajú na beka, je to ľahšie pre mňa chytiť ako z prvej túto z medzikruhov. Ďakujem, Dominika, ešte jedna otázka, ak dovolíš. Viem, že už sa chceš schladiť, ale nedá sa samozrejme neopýtať, ako teda ďalej. Po skalpe majsteriek sveta hovorí sa, že s jedlom rastie chuť, tak to finále by bola asi krásna odmena pre vás. No jasne, my chceme ísť na zlato, takže sme doma, chceme zopakovať ten výkon spred pár rokov, takže určite dáme oddych a naladíme sa na ďalšie zápasy, aby sme ich vyhrali. Ďakujem pekne, to bola Dominika Tabačková, brankárka slovenského tímu, no a my vás pozývame aj na zápas Slovensko-Česko v kategórii mužov, ktorý začína o 17. hodine, takže zostaňte nám verní.